Já jsem měl tu čest s Janem Krausem spoluúčinkovat v show Václava Kosíka. Václav Kosík, ale hvězdy, jak je neznáte, kde jsem byl hudobným hostem. Bylo to u nás doma na východnom Slovensku, v Košiciach a v Poprade. A jsem velmi rád, že ta spolupráca nekončí, alebo neskončila, iba týmito tromi vystúpeniami alebo akciami, ale dnes večer nás pozval sem do jeho show. Je na veľkou cťou, že sa môžeme predstaviť českému publiku, pretože každý ten koncert v Prahe je pre nás vždy veľký zážitok. V zásade sa môže pýtať čokoľvek, ale možno to budú viac menej otázky späté s jednou veľmi módnou vlnou, ktorá je momentálne na Slovensku, a to je opäť taký návrat k tradíciám, k všetkému, čo nás charakterizuje, k etnohudbe a také možno slova o šialu, ktorý vznikol na Slovensku. Takže možno aj to bude jedna z otázok. Tak dnes sme mali možnosť poznať počas tých našich troch spoločných projektov, ktoré sme mali na východnom Slovensku, a čo som chcel vedieť, to som sa dozvedel. Čiže v zásade veľmi obdivujem to, čo robí. Je to mimoriadne pohotový a briskný človek, ktorý vždy veľmi vtipne a zaujímavo reaguje. Takže pravidelne to sledujeme, celá rodina, tú vašu show. Tak sa teším, že môžeme aj my byť malou súčasťou toho celého veľkého príbehu. Trému ani nie, skôr je to taká zodpovednosť voči divákom, voči štábu, pretože alebo hráme už roky, čiže človek časom vlastne odbúra aj ten stres, aj samotné nejaké napätie pred koncertmi alebo pred televíznymi výrobami. Takže verím, že nesklameme, že sa to bude ľuďom páčiť a že to teda nie je náš posledný nejaký taký počin v rámci publika v Čechách, a že možno sa niekedy stretneme na niektorom z našich koncertov, ktorý plánujeme aj v Českej republike. Jeden z tých najbližších je 22.10.2019 v Pražskej Lucerne Music Bar, tak ste všetci srdečne pozvaní, príďte.